Patrik Incl sa veľkolepo ukázal v poľskom KSV. Alex Lohore nám prezradil, čo bude platiť na Carlosa Vémolu, avšak tento zápas je v ohrození kvôli koronavírusu. Carlos má ale okrem toho ďalší dôvod na radosť. Viktor Pešta zas môže na rovnakom turnaji splniť Vémolovú podmienku pre ich potenciálny stret. YouTuber Jake Paul si na ulici našiel tímového kolegu Conora McGregora. Moje meno je Adrian Mečiar a sledujete ďalšiu epizódu magazínu Týždeň v klietke. Canelo Alvarez, najlepší boxer sveta podľa rebríčkov naprieč váhovými kategóriami, cez víkend upevnil svoju pozíciu. Canelo sa musel vysporiadať s výškovým rozdielom 16 cm, ale tomu nerobilo najmenší problém. Mexičan predviedol skvelý box a jednoznačne zvíťazil nad Callumom Smithom. Patrick Kincl dal v sobotu večer svojim výkonom vedieť, že nikam neodišiel. Kincl debutoval v poľskom KSV, kde si zjavne veľmi dobre uvedomujú jeho kvality. Veď ešte minulý rok mu chceli dať rovno titulový zápas so šampiónom Veltru Robertom Soldičom. Žiaľ, Kincl sa zranil a potom tento rok kvôli prepuknutí pandémie prišiel aj o zápas s ďalšou hviezdou organizácie Michalom Materlom. Do tretice to už Kinclovi vyšlo a hoci nezapasil o titul, postavili pred neho legendu poľského MMA. Tomáš Gorila Drval je prvý Poliak, ktorý sa dostal do UFC. V roku 2015 síce ukončil kariéru, no po rokoch sa vrátil a nokautoval Krajana Bienkovského. Drval si veril aj na Kincla, ale ten mu nedal nárok na výhru. Patrik nám už v rozhovore pred zápasom naznačil, že na Drvala bude platiť pohyb a rýchlosť. A presne to aj od začiatku presadzoval. K tomu pridal výbornú presnosť úderov, ktorými supera postupne rozoberal. Drval sa snažil prežiť aspoň do konca prvého kola, no Kinclova tvrdá pravačka znamenala koniec zápasu a výhru KO. Patrik Kincl tak všetkým pripomenul, čoho je schopný. Podobné pripomenutia sme následne videli aj na poslednom tohtoročnom galavečere UFC. Jose Aldo v súboji proti Marlonovi Verovi dokázal, že mu stále patrí miesto na popredných priečkach divízie. Aldo vyhral jednohlasne na body a Steven Thompson tiež po vynikajúcom taktickom výkone v hlavnom zápase v 5 kolách rozobral Jeffa Neala. Wonderboy sa naďalej drží v prvej peťke Veltru. Alex Lohore nám v rozhovore, ktorý potom celý nájdete aj v rámci výberu redakcie, prezradil, čo bude platiť na Carlosa Vémolu. Lohore očakáva, že jeho najsilnejšou zbraňou bude wrestling, ktorým ubráni takedowny a vďaka tomu potom bude môcť trestať Vémolu v postoji. Lohoreho sme sa pýtali aj na to, čo hovorí na názor niektorých fanúšikov, ktorí si myslia, že je na strednú váhu malý a práve to bude hrať v jeho neprospech. Lohore to však vidí rozdielne a upozorňuje, že medzi profesionálmi technika poráža silu. Vémola medzi tým ubezpečil Lohoreho, že mu po zápase podá ruku a vysvetlil, že s Mikuláškom išlo o osobný spor, ale nastal iný, nemalý problém. Lohore mu výrazne komplikuje cestu z Londýna, kde trénuje nová mutácia koronavírusu, kvôli ktorej aj česká vláda obmedzila lety z Británie. Ponúka sa požiadanie o výnimku alebo využitie ďalšej krajiny ako akejsi medzistanice, odkiaľ by Lohore ďalej pokračoval do Čiech. Promotéri však musia konať veľmi rýchlo, pretože treba počítať aj s následnou karanténou. Duel a celý turnaj sa koná o 9 dní. Dana White avizoval, že UFC v nasledujúcich týždňoch prepustí desiatky zápasníkov a ušetrené nebudú ani veľmi známe mená. Medzi prvými bol prepustený niekoľkonásobný titulový vyzývateľ Yoel Romero, ktorý už zamieril do Bellatoru. Romero ale priznal, že prepustenie z UFC vôbec nečakal. Keď mu zavolal jeho manažer, Romero dúfal, že vážny tón v hlase je iba súčasťou nejakej skrytej kamery. On sám čakal, že UFC bude súhlasiť s jeho návrhom a dajú mu ťažkého súpera v poloťažkej váhe, kde by sa mohol prepracovať k titulu o čosi rýchlejšie. Manažer však nežartoval. Romero si vzal nejaký čas, aby sa so situáciou vysporiadal a momentálne už je šťastný z toho, ako sa veci vyvinuli. UFC vraj bude navždy vďačný a teraz sa teší na spoluprácu so Scottom Coakrom, s ktorým sa pozná ešte z čias Strikeforce. Viktor Pešta môže splniť podmienku, o ktorej Carlos Vémola hovoril v súvislosti s ich potenciálnym zápasom. Peštu čaká už budúci týždeň debut v poloťažkej váhe. Na turnaji Octagon 20, na ktorom bude zápasiť tiež Vémola, sa Pešta stretne s Ildemarom Alcantarom. Alcantara bude predstavovať veľkú výzvu. V UFC odbojoval 7 zápasov zo skóre 4-3.
Alcantara vyhral 4 z posledných 6 duelov, pritom prehral s kvalitnými súpermi zo skóre 11-2 a 12-1. Carlos nedávno povedal, že Pešta bude pre neho relevantný súper až vtedy, keď vyhrá zápas v poloťažkej váhe. Peštové víťazstvo by teda mohlo znamenať priblíženie k stretu dvoch českých veteránov UFC. Alexander Volkanovský sa po 10 kolách s Maxom Holloweyom dočká nového protivníka. Šampióna by mal najbližšie preveriť Brian Ortega. Prezident UFC Dana White prezradil, že by tento zápas rád videl vo februári. Dvojnásobná olympijská víťazka v judo Kyla Harrison chcela stihnúť do konca roka ešte jeden zápas. Ten sa napokon neuskutočnil, pretože jej súperka nielenže nespravila váhu, ale nedokázala sa ani len priblížiť k váhovému limitu. Zápas bol vypísaný v ľahkej váhe do 70 kg a Josette Cotton mala údajne vyše 80 kg. Hoci bola súperka 10 kg nad limitom, Kyla Harrison prosila promotérov, aby zápas nerušili. Dokonca bola ochotná do hodiny pribrať na požadovanú váhu, nech môžu vypísať aspoň catchweight. Atletická komisia to zavrhla a navyše Cotton sa na váhu vôbec nepostavila. Namiesto toho skončila v nemocnici. Rose Namajunas nieraz priznala, že sa ťažšie vyrovnáva s viacerými mentálnymi faktormi. Po strate opasku dokonca povedala, že konečne necíti tlak, ktorý sa spája s držaním opasku. Odvtedy už ubehol nejaký čas a Rose sa prepracovala do pozície, v ktorej by si opäť zaslúžila titulový zápas. Dana White však minulý týždeň v obsiahlom rozhovore pre britskú televíziu BT Sport tvrdil, že Namajunas nechce bojovať o titul. Na tieto slova pohotovo zareagoval tréner a partner Rose Namajunas, Pat Berry. Berry vyvrátil Whiteové tvrdenie a zdôraznil, že určite chcú titulový zápas, no neplánujú to riešiť verejne. White ďalej uviedol, aký je jeho vysnívaný zápas pre rok 2021. Ak by bolo na ňom, dohodol by duel Jona Jonesa a Izraela Adesaniu. Mark Hunt sa po rokoch znova postavil do boxerského ringu. Hunt nakoniec nestačil na Paula Galena, ktorý vyhral u všetkých troch bodových rozhodcov. Hunt síce rozdal tvrdšie rany, avšak Galen zvládol náročné chvíle a najmä v druhej polovici zápasu úspešne bodoval. Bývalá rugbyová hviezda ostáva v boxe bez porážky. Aktuálne má skóre 10 výhier a 1 remíza. YouTuber Jake Paul, brat Logana Paula, ktorý bude o 2 mesiace boxovať s Floydom Mayweatherom, chce tiež získať nejaký ďalší money fight. Jake najskôr poslal kontroverzný odkaz Conorovi McGregorovi, ktorému údajne ponúka za zápas 50 miliónov, a potom si v uliciach našiel jeho tímového kolegu a veľmi dobrého kamaráta Dylona Denisa. Paul ho z auta napadol vodnými balónikmi. Carlos Vémola sa raduje z aktuálnej rodinnej pohody, ktorú umocnila aj úspešná žiadosť o ruku. Carlos Vémola sa raduje z rodinnej pohody, ktorú umocnila aj úspešná žiadosť o ruku. Darina Madziuk, profi ženská zápasníčka, ktorá v bizarnom freakshow dueli porazila o 180 kg ťažšieho muža, dostáva ozajstnú šancu v prestížnej organizácii. Madziuk podpísala zmluvu s Bellatorom. Sledujte Svet MMA na Facebooku, Instagrame alebo YouTube.